Poď na tú dlhú, chlapci, poďte, treba to strojiť, treba to strojiť! Ešte jedno kolo, musíme dať výhru, poď! AVP. Go! To ma nemohol trafiť! To ma kurva! Au do piče! Au! Čo sa kurva stalo? Au do piče! Odjeba! Kurva! Odjebal som z postele! Krídlo! Sledujte to, čo som ujebal! Chlapci moji, ja som rozjebal celú posteľ. Mne na piču. Rozjebal som tú pojebanú posteľ. Počkajte mi, ja odtýkal som si roztrhol riť asi. OK. Ja som si mám roztrhol riť. Chcete to vidieť? Ja vám to ukážem po hre. Po hre vám ukážem, rozjebal som si riť. Teším mi krv z riti normálne. Aj z kolena. A dnes som tu rozdiel. Ach, do piče! Vyhrali ste aspoň, že tak, kokoči pojebaní. Do piče, som celý rozjebaný. Pozrite sa. Je to vidieť? Pozrite sa. Jebe mi krv z ríti. Čreva mi trčia z ríti. Bolo to vidieť, či nebolo? Ty kokot, čreva mi vyjebalo z ríti normálne. Jau, ty kokot.